naše ubytko a sme rýtali. Nachádzame sa Trajcinen. Tam je vlaková stanica, to je super, že z vlakovej stanice sa dá takto dostať sem. Nádhera. Vďaka tomu, že sme išli cez týždeň a vlastne mimo sezóna a ešte k tomu aj tie covid opatrenia, tak na zazdovkách bolo naozaj málo ľudí a keďže posledné dni dosť snežilo, takže podmienky boli fantastické. No ale na začiatku výletu sa nám stala taká nepríjemnosť, že vlastne mali sme lyžovať v Rakúsku a pri bukovaní ubytka sme si nevšimli mail, že ubytko nám povedalo, že je lockdown v Rakúsku, že nemajú pre nás ubytovanie. To sme zistili, až keď sme prišli večer na ubytovanie a tak sme mali takú dilemu, že kde ísť a čo, tak sme vybrali vlastne Drajtine v Taliansku a ako vidíte, oplatilo sa. Zavadzáš! To sami v novej peknej lanovke. Toto je Tomášova ideálna korona lanovka. Nikde nikoho, len dvaja. Takže sa nenakazíme. Najlepšie zjazdovka asi číslo 13 z vrchu Monte Elmo. Chata pekná, aj výhľady, ale jedlo nič moc. Sme jedli. To tlačí, ten smáč. Promovanie, tu sme inžinier Jakubi. Lyžiarske stredisko sa volá Drajcinen, ale z najvyššieho možného vrchu Monte Elmo 2200 metrov nad morom sme Drajcinen nevideli, pretože tam zavádzali iné tisícovky. No ale za to bolo vidieť celé to údolie až po prúmek, vlastne komplex, odkiaľ pochádza Reinhold Messner. Chodíme ako vždy prvý na zjazdovke a aj posledný ako správni lyžiarskí fanatici. Toto je život,
to má ale 100 km, takže zvládnem sa teda celkom dobre vyblázniť a sa tu kombinujú južné a severné strany, takže sa dá do obeda na juhu a po obede na sever lyžovať a jazdovky držia. To je krédilo. Incredibile! Značná časť jazdoviek je v lese, len ten vrch je taký odlesnený od tých 2200 do 1800. Zareže. Keby si mám vybrať ubytovanie, tak asi v tejto dedine Sexten alebo Moso, 1300 metrov nad morom. To vyzerá o moc krajšie ako na tej hlavnom údolí. A po lyžovačke vlastne so zapadom slnka autom hneď domov, tak o polnoci sme boli na Slovensku.